Dobrý, moje meno je Igor a tento produkt má druhý rok a umýl som s ním viac ako 60 aut. Mám tu trošku vody čistej. Vidíte, aké sú špinavé tie disky. Väčšinou asi každý z vás umýva disky a po diskách ide na sklo. Vidíte, nezanecháva to žiadne špiny na aute. Sami ako dobre vidíte, pokiaľ sa s tým človek chce ešte trošička pohrať. Máme tu aj ďalšie produkty. Jedna vec na okna, na prístrojovku, na skla a vyložiť aj znútra celé autičko. Neviem, koľko to trvalo, ale ani ak sa môžete pozrieť, minul som tu zhruba 2 deci vody čistej. Dá sa to robiť na zápkách, na pumpe, hoci kde. Takže jeden produkt, 20 produkt vodičky. Kľudne treba sa o to starať a vydrží to minimálne 2 roky, keď sa o to staráte o ten produkt. Ďakujem.